Pripravte sa na film, ktorý zmení váš pohľad na vzdelávanie. Zviditeľnia sa všetky vaše spomienky z dôb, keď ste aj vy chodili do školy a teraz ich nejedenkrát ako déjà vu prežijete pri svojich deťoch. To veľké prečo má vo vás stále trpkú príchuť. Poďte sa spolu s nami pozrieť, ako by sa to dalo robiť inak. Vlastne nie len dalo. Ono sa to tak už na mnohých miestach aj na Slovensku deje. Ale pravdou je aj to, že vzdelávacia alternatíva postupne stráca dých a nevyhnutne potrebuje resuscitáciu. Čo, ako býva u nás dobrým zvykom, spočíva v spájaní sa a vzájomnej podpore ľudí v komunitách dobrej vôle, kde vzniká vzdelávanie bez porazených. Za tým nadácie Eduvolúcia Miroslav Sobko. Tento film je súčasťou procesu, ktorý pravdepodobne nebude mať koniec. Je otázkou, na ktorú nejestvuje odpoveď. Myslím, že naša riaditeľka chce, aby ste sa s ňou dohodli. Jednoducho povedané, dohodli na tom, čo budete hovoriť. Je to školské predstavenie a škola musí vedieť, čo tam budete hovoriť. Javier, ako sa dohodneme? V poriadku. Ja navrhnem žiakom ako písomnú domácu úlohu esej, v ktorej zhrnú, čo všetko si odnášajú zo školy po toľkých strávených rokoch. A tak. Veľmi málo z našej školy je skutočne dôležité. Učia nás, ako si od seba udržiavať odstup a súperiť. Rodičia a učitelia nám nenačúvajú. A preto hovoríme, už stačilo dosť. Vzdelávať sa je vlastne zakázané. Je bláznostvom robiť dokola to isté a pritom očakávať odlišný výsledok. Žiaci už od svojich 12 rokov nevedia čítať s porozumením. Neovládajú základy matematického myslenia, základné matematické operácie. V konečnom dôsledku naučí sa len veľmi málo. Prečo teda žiaci v škole zlyhávajú? Môžem vás uistiť, že existujú presvedčivé dôkazy o tom, že nezlyháva žiak, zlyháva zle navrhnutý systém. Je to fakt, že prístupy pri zavádzaní plošných reforiem vzdelávacieho systému nie sú dobré. Sú to len kozmetické záplaty na diery, o ktorých si myslíme, že by sme mali na školách zaplátať. Problém ale spočíva v našom ponímaní vzdelávacej paradigmy. Je to problém základnej definície. Základné a stredné školy v Latinskej Amerike sú miestom fádnosti a nudy. Často ľudí pozývam, aby sem prišli na návštevu a aby na vlastné oči videli karikatúru toho, ako by to malo byť. Je tam učiteľ, ktorý dáva lekcie pred tabuľou. Veď to je v 21. storočí nonsens. Vyučovanie je statické, bez pohybu. Používa sa len slovný výklad. Nikto nehľadá spôsob, ako vzdelávať mimo školských vzdelávacích programov. Ja som dospelý a vy sa to musíte naučiť tak, ako som povedal, pretože tak to má byť. Učitelia sú príliš sústredení na vyučovanie svojho predmetu. Ticho! Buďte ticho, nikdy nič neviete. Pani, na čo je toto dobré?
A učiteľka mu odpovedá, no, raz v živote sa ti to môže zísť. Ale ako zisťujeme, takéto poznatky nezapúšťajú korene a rýchlo vyvetrajú. Svet sa dnes veľmi rýchlo mení. Poznatky sa neustále menia. Len vzdelávací systém sa takmer nezmenil. Určite nie tak rýchlo, ako sa menila spoločnosť. A v tom spočíva jadro problému. Na univerzitách a pedagogických fakultách nám vždy hovorili, že cieľom vyučovania má byť niečo, čo sa dá zmerať, vyčísliť a kontrolovať. A tak začali hľadať meradlo, ktoré by nám umožnilo tieto ciele merať. A tak vymysleli známkovanie, buď jednotky, včeličky alebo pečiatky s usmiatým alebo smutným smajlíkom, ale podstata zostáva rovnaká. Mať možnosť porovnávať. Porovnávať jednotlivca a jeho vedomosti. So štandardizovanou stupnicou, ktorá meria, čo vlastne meria? Čo meria, keď každý človek je jedinečný, osobitý a neopakovateľný? Všetci ľudia hovoria o miery, ale zdá sa, že nikto k mieru nevychováva. Ľudia sa vzdelávajú, aby obstáli v súťaži, ale súťaž je počiatkom budúcej vojny. Teoreticky všetky zákony týkajúce sa vzdelávania nám hovoria o hlbokých cieľoch ľudského rozvoja, o ľudských hodnotách, spolupráci, spoločenstve, solidarite, rovnosti, slobode, miery, šťastí a sú plné krásnych slov. Ale v skutočnosti základná štruktúra tohto systému podporuje pravý opak. Súťaživosť, individualizmus, diskrimináciu, podmieňovanie, emocionálne násilie, materializmus. Akákoľvek predstava, ktorá je spojená s týmito ideami, je nezlučiteľná so základnou štruktúrou školského systému. Skutočne, napriek tomu, že školský systém teoretizuje a diskutuje o morálnych princípoch a hodnotách, venuje sa im len ako učebnej látke. Chcete byť po celý život priemernými? Nezaujíma ma už, či tento človek trpí alebo nie. Nie si decko z materskej školy. Teda z vyučovania je už len proces symbolického opakovania. Nechcem už počuť ani slovo. Dovolí byť. Toto už presiahlo všetky hranice. Budete bez prestávky. Ach nie, nechod na mňa s tým, že máš doma problémy. Ako mám rozvíjať emócie týchto detí, keď na pedagogickej fakulte nikdy nehovorili o emóciách ani slovo? Ak sa neprestanete spolu rozprávať, tak vás rozsadím, jasné? Nechcem, aby moje dieťa strácalo čas v škole. Nechcem, aby malo nejaké problémy. V súčasnosti 8-ročné dieťa strávi v škole viac hodín ako vysokoškolák na univerzite. Nemá to žiadny zmysel. V škole nie je potrebné sa až toľko učiť. Škola nie je vhodným miestom pre vzdelanie. Hej, študenti mi povedali, že im napadlo prečítať túto esej počas predstavenia. Je to len akýsi náčrt. To nie je náčrt, to nie je. Takéto to prečítajme. Nie. Martin, sú tam veľmi urážlivé slová. Nemôžete na nás takto bezohľadne útočiť. No ak si to myslíte. Pokiaľ máte pocit, že na vás útočíme, tak niečo na tom asi bude, nie? Alicia, preto hovorím, že je to len koncept. Decká by ten text mali zmierniť. Nie, nebudeme nič zmierňovať. Prečítame ho taký, aký Martin, nie. Martin, toto je maximálna neúcta. Prepáčte, zabudol som, že hovoriť, čo si myslím, je prejav neúcty. Podstata nášho problému pri chápaní povinného školského vzdelávania spočíva v jednom nepriateľnom dôsledku. To, čo je škodlivé po stránke ľudskej, je dobré a správne z hľadiska systému. O tomto sa málo vie, ale školstvo, štátne, bezplatné, povinné, bolo vytvorené až v istom okamihu dejín. Predtým neexistovalo. V dávnych časoch bolo vzdelávanie veľmi vzdialené tomu, akého poznáme dnes. Napríklad v starovekých Aténách nejestvovali školy. Prvé Platónové akadémie boli miestom pre kultiváciu myšlienok, rozhovorov a slobodného experimentovania.
Povinná školská dochádzka bola pre otrokov. Na druhej strane výchova v Sparte sa viac podobala vojenskému výcviku. Štát sa zbavoval tých, ktorí nedosahovali očakávanú úroveň. Spartania mali povinné vyučovacie hodiny, tvrdé tresty a výcvik pomocou bolesti a utrpenia. V minulosti bolo vzdelávanie v rukách katolíckej cirkvi, teda aspoň v západnom kresťanskom svete. Ale nedávno, v 18. storočí, v období dejín, ktoré nazývame osvietenský absolutizmus, určite si to pamätáte zo školy, sa vytvoril koncept vzdelávania, ktoré je štátne, bezplatné a povinné. Škola, ako ju poznáme dnes, sa zrodila na konci 18. storočia a na začiatku 19. storočia v Prusku. Aby sa vyhli revolúcii, ako sa to stalo vo Francúzsku, panovníci zaviedli niektoré osvietenské princípy, aby uspokojili prostý ľud. Ale zároveň udržali absolutistický režim. Pruská škola, založená na prísnom oddeľovaní tried a kást. Správy o úspešnom vzdelávacom modeli sa rýchlo šírili a v priebehu niekoľkých rokov americkí a európski pedagógovia navštevovali Prusko, aby model kvalifikovane prevzali. Postupom času sa z neho stal model medzinárodný. Viaceré krajiny prinášali tento moderný model školstva ako verejné vzdelávanie pre každého podľa princípu rovnosti, hoci samotná podstata systému vychádzala z despotizmu a snažila sa o zachovanie existujúcich elitárskych modelov a oddelených spoločenských tried. Takýto bol zrod štátneho školstva. Škola bola ideálnou odpoveďou na potreby pracujúcich a samotní veľkopodnikatelia v priemysle 19. storočia boli tými, ktorí financovali povinné školstvo prostredníctvom svojich nadácií. Čo urobíme s deťmi týchto ľudí, aby raz mohli pracovať vo fabrikách? Ako ich naučíme čítať tak, aby sme z nich vytvorili inteligentných robotníkov? Obsahy vzdelávania na školách boli doplnené o poznatky výskumu, ako riadiť správanie ľudí, o teórie sociálneho inžinierstva a dokonca o teóriu o rasovej nadradenosti. Nemožno sa čudovať, že prvé štáty, ktoré zaviedli pruský systém alebo jemu podobný, sa napokon stali ohniskami xenofóbie a krajného nacionalizmu. Montážne linky v priemyselnej výrobe sa stali dokonalým vzorom pre školstvo. Systém školstva nenavrhovali biológovia. A na veľké prekvapenie ani pedagógovia, ale úradníci. Čiže ľudia, ktorí nikdy neučili. Školy sú považované za homogénne skupiny s homogénnym obsahom, ktoré musia dosahovať aj rovnaké výsledky. Všetky deti v ročníku majú vedieť to isté. Napriek tomu, že my dospelí nevieme všetci to isté. Napriek tomu, že nie všetci robíme to isté. Systém a štáty sa s týmto netrápia, úprimne sa nezaujímajú o ľudskú bytosť ako osobu, ako jednotlivca. Takže za týchto podmienok každé vzdelávanie, ktoré by hľadalo niečo iné, musí byť zakázané. Musíme prestať robiť veci tak, ako doteraz a začať premýšľať, ako by sme ich urobili dnes. Začíname od znova. Áno, tak deti, musíte pochopiť, že písomná práca, ktorú ste napísali, je niečo, čo môže mnohých uraziť. OK, ak to takto cítime a napíšeme, prečo to nemôžeme takto aj prečítať? Sú to naše slova, to, čo si myslíme. V čom je problém? Príjmame zodpovednosť za to, čo sme napísali. Nie, počkaj, zastav sa. Nechajte nás to prečítať. Počkaj, zastav sa prosím ťa na chvíľu, Martin, ja ťa predsa poznám. Všetko ťa rozčuľuje na tejto škole. Nie, ani vy ma nepoznáte. Ale áno, poznám ťa. No, ale nie, nepoznáte. Nenasledujte mňa. Nasledujte dieťa. Nosotros no queremos enseñadores, queremos educadores. Eso es fácil. Lo que es difícil. My nechceme inštruktorov, chceme sprievodcov. Toto je ľahké. To, čo je náročnejšie, je pomáhať človeku s jeho normálnym vývinom. Pokiaľ chcem toto robiť, musím poznať ľudskú bytosť od základu. Inými slovami, stredobodom vzdelávania má byť dieťa. Má vychádzať z jeho požiadaviek a potrieb. A nie z potrieb nás dospelých.
Deti od svojho narodenia majú schopnosť tvoriť. Sú kreatívne, pozorné a zvedavé. V škole môžu nastať dve veci. Učiteľ buď týmto procesom deti sprevádza a podporuje v aktivitách, ktoré napomáhajú v rozvoji jeho potenciálu, alebo celý ten proces zmarí. Môžeme povedať, že ľudská bytosť má prirodzený sklon vzdelávať sa. Dokonca by sme mohli povedať, že schopnosť učiť sa nie je ani nejakou ľudskou prednosťou. Ba čo viac, nedokáže neučiť sa. Vidíte to na dieťati na vlastné oči. Po celý čas sa vás vypytuje, prečo toto, prečo tamto. Nemusíte ho učiť a motivovať k tomu, aby sa pýtalo, ono to má už vo svojej prirodzenej výbave. Má vyvinuté zmyslové ústrojenstvo a dokáže vnímať? Má mozog a myseľ? Dokáže myslieť, uvažovať, predstavovať si, fantazírovať a tvoriť? Ale škola robí všetko opačne. Umlčí to v ňom. Takýmto spôsobom, pokiaľ si môžete všimnúť, postupne ako deti rastú, čoraz viac strácajú zvedavosť a horlivosť učiť sa. 12-ročné dieťa si málo kedy prečíta nejakú knihu mimo školy. Je len minimum detí, ktoré to robia. Prečo je to tak? Pretože už majú pokrk vyučovania, kde im neustále niekto hovorí, čo majú a nemajú robiť, a tak stratili akýkoľvek záujem učiť sa. Deti majú od svojho narodenia schopnosť formovať seba samých. Učia sa zo všetkého, čo ich obklopuje, prostredníctvom hier a skúmania sveta. Deti vstrebávajú kultúru. Deti preberajú kultúru svojich rodičov. Môžete to vidieť na ich jazyku. To znamená, že keď sa ľudská bytosť narodí, jeho biológia ho nenúti stať sa človekom. Potrebuje sa narodiť do ľudského prostredia. Všetko to, čo nás obklopuje, zohráva dôležitú úlohu v procese učenia sa. Priestory, chvíle strávené spoločne, postoje v našich rodinách, emócie, vkus, viera a názory. Všetko je súčasťou tohto prostredia, v ktorom postupne vyrastáme. Otázkou teda je, aké prostredie ponúkame svojim deťom, aby sa zdravo rozvíjali. Viaceré vedecké štúdie poukazujú na to, že až 98% detí vo veku 5 rokov môžeme považovať za géniov. Sú zvedavé, tvorivé a sú schopné myslieť a riešiť problémy rozličným spôsobom. Inak povedané, majú otvorenú myseľ. Veľký problém je v tom, že neskôr, v 15 rokoch, už len 10% detí má takéto schopnosti. To znamená, že z hľadiska nášho ľudského potenciálu je géniom každý z nás. Skutočnou úlohou učiteľa teda je podporovať žiaka v tom, aby otváral dvere svojej mysle natoľko, kým sa neobjaví celé jeho poznanie, tvorivosť a genialita, ktorú v sebe má. Dieťa má svojho vnútorného učiteľa, predovšetkým v prvých rokoch života, ktorý ho podnecuje k poznávaniu, podnecuje k objavovaniu, podnecuje k pohybu, k spolúčasti, k práci, k opakovaniu činnosti, dovtedy, kým nepríde do okamihu, že už dosť. Stačí, pretože to zvládlo. Keď sme pozorovali správanie detí, zistili sme, že používajú rovnaké prístupy ako slávni výskumníci. Presne tie isté. Samozrejme s inou úrovňou zložitosti. Že je to tak. Ale neexistuje dieťa, ktoré by nebolo systematickým pozorovateľom. Neexistuje malé dieťa, ktoré by svoje pozorovanie nakoniec nespojilo s experimentovaním. Čo môžeme urobiť preto, aby boli deti ešte kreatívnejšie? Oni už takými sú. Všetko, čo môžeme urobiť, je to, že im poskytneme možnosť vyjadriť svoju kreativitu rôznymi spôsobmi. Pokiaľ to budú robiť aj naďalej, zajtra sa môžu stať vedcami alebo umelcami. Dovoľte im, aby nimi boli. Stačí, poďme Martin, netreba to hrotiť. Povedz, čo tým chceš dosiahnuť? Kritizujú systém známkovania. Tvrdia, že jediné, o čo nám ide, sú známky a že nás nezaujíma, či študujú alebo neštudujú niečo dôležité. Čo tým dosiahnem? Uľaví sa mi. Prečo si taký tvrdohlavý? No fajn, ale toto je už dosť silná káva. Áno, ja Prepáčte. viem, ale... Áno? Tu je všetko, čo som sa za 5 rokov v škole naučil. Viete, čo sa s tým všetkým stane? Všetko zabudnem. Pravdu povediac, už som to zabudol. Štúdium nemá byť aktom konzumácie cudzích myšlienok, ale ich tvorba a obnovovanie.
Do vzdelávania pumpujeme stále viac informácií, pretože veríme, že sú nevyhnutné. Otázka, ktorú si kladiem, je, koľko si toho pamätáme napríklad zo základnej školy? Koľko si toho pamätáme z učiva strednej školy? Je to tak, že keď sa učivo podáva, nikoho nemotivuje. A študent verí, že jediné, čo musí robiť, je opakovať, až kým si to nenatlčie do hlavy. Takže prosím, opakujte. Actinium AC3 CoV. Actinium AC3 CoV. Presne tak. Presne tak. Keď ja opakujem a opakujem to, čo mi hovoria, že mám opakovať, jednoducho sa zo mňa stane opakovací automat. Pokiaľ mu ale učenie neprináša radosť, v skutočnosti sa nič nenaučí. A predovšetkým génius, ktorý je v každom dieťati, sa nemôže prejaviť. A tak nemôže obohatiť ostatných v triede ani samotného učiteľa. Ozajstná schopnosť učiť sa vychádza predovšetkým zo záujmu, vôle a zvedavosti a pramení ďaleko za hranicami nášho vedomia. Jeden z neurovedeckých princípov hovorí, poznávacie procesy v mozgu fungujú najlepšie vtedy, keď sú sprevádzané radosťou a pôžitkom v procese hry. Poznatky, ktoré sa učia v škole dnes, môžu byť už o 4 roky, keď budú študenti z nej odchádzať, celkom zastaralé. Vzdelávanie sa dostalo do pôsobnosti škôl, kde stratilo kontakt s prirodzenou realitou. Dnes získavame poznatky z kníh, problém je ale v tom, že sú publikované ako hotové pravdy. Na čo by sme potom mali s nimi polemizovať? Takto ale deformujeme podstatu vzdelávacieho procesu, ktorou je objavovanie a nie reprodukovanie naservírovaných pravd. Učivo nemá byť predkladané ako sumár hotových pravd. Majú byť odprezentované tak, aby deti o nich mohli pochybovať a preverovať, nie? Čo sa potrebujeme naučiť? Naučíme sa v činnosti. Ľudská bytosť sa na každej úrovni učí niečo robiť. A musí vynakladať úsilie na to, aby zistila, čo robiť nemá. Najprv prichádza čin a až potom poznanie. A napriek tomu niekedy pohyb považujeme za niečo pejoratívne, pričom sa ukazuje, že pohyblivosť je úzko spojená s poznávaním. Hra je výzvou z neznáma. Výzva spočíva v tom, čo sa môže stať, pretože keď sa dieťa hrá, stavia na princípe, že dáva niečo do pohybu. Pri vzdelávaní neustále niečo dávame do pohybu. Samozrejme, že sa chodíme do školy učiť, to je zjavné, neprichádzame sa iba hrať, ale pri hraní sa dá veľa naučiť. Študujeme tak, že chodíme do prírody, hľadáme, skúmame, objavujeme, experimentujeme, zažívame. Už 10 ročia existuje hnutie nazývané aktívna škola, kde sa dieťa učí, pracuje a tvorí ďaleko od svojej lavice. Ale toto nie je nič nové, toto už písal Piaget v 50. rokoch minulého storočia. Do praxe sa to žiaľ nezavádza z čírej lenivosti. Na počiatku 20. storočia sa objavilo niekoľko nových hnutí v pedagogike.
Predstavitelia z rozličných kútov rozvinutého sveta prinášali skúsenosti so vzdelávaním založenom na činnosti, na slobode dieťaťa, na budovaní jeho vlastnej vzdelávacej cesty a na prehodnotení koncepcie tradičného školstva. Ale v polovici storočia všetky tieto transformačné myšlienky upadli do zabudnutia, z obáv pred totalitnými štátmi. Myslím si, že z pedagogického hľadiska sú chyby a omyly vítané. V skutočnosti aj samotná veda má viac chýb a omylov ako správnych odpovedí. Vieme, že keď zažívame úspechy, posúva nás to ďalej. Ale vedcov ďalej posúvajú ich omyly. Vynálezca elektrickej žiarovky zažil viac ako 1000 neúspešných pokusov pred tým, kým sa dopracoval k funkčnej žiarovke. Keď sa ho novinár spýtal, aké je to byť 1000-krát neúspešný, odpovedal: nie je to tak, že by som 1000-krát zlyhal. Skrátka, žiarovka je vynález, ktorého cena je 1000 krokov. Čo má teda pedagóg robiť? Má napomáhať odhaľovaniu možností odpovedí a nie im ich predpisovať. Nastoľovanie otázok je dôležité už od počiatku filozofie v starobilom Grécku, kde učenie sa bolo postavené na otázkach a hľadaní odpovedí, na tzv. Heuristike. Ale pokiaľ má učenie sa prirodzene takúto povahu, prečo potom trváme na jeho členení, obmedzovaní, podmieňovaní a známkovaní? Vzdelávacie ciele pre žiaka sú v dnešnom svete prevažne určované zvonku, bez jeho súhlasu a vplyvu. Očakávame, že bude dobrým občanom. Očakávame, že by si sa mohol stať súčasťou tejto konkurenčnej spoločnosti a tak ďalej a tak ďalej. V dôsledku toho potom dieťa dospeje k presvedčeniu, že ľudské bytosti nekonajú z nejakého vnútorného popudu, zo spojenia s prírodou, z vnímania, z citlivosti k životu, ale že ich konanie vychádza len z vonkajších podnetov. Študujem, aby som urobil skúšku. Nečítam, aby som sa učil, nezaujímam sa o zvieratá, pretože ich mám rád. Nie. Vlastne, teraz sa neučím o zvieratách, teraz mám iný predmet. Pokiaľ nepodnecujem ich záujem, pokiaľ nerozvíjam ich kreativitu, vytváram len naprogramovaných robotov. A preto 60 až 70% detí so zázračným potenciálom v rozvoji zaostáva. Opakujte znova. Actinium AC3 No tak. Actinium AC3 Actinium AC3 Naše vzdelávacie programy sú zamerané na proces, ktorý má dieťa pevne vo svojich rukách a vie si ho riadiť samo. V takomto prípade tu učiteľ nie je stredobodom pozornosti, ba ani obsah. Hlavným protagonistom je tu dieťa v sprievode dospelého. Dospelý je sprostredkovateľom medzi dieťaťom a poznatkami, s ktorými sa dostáva do kontaktu a ktoré priťahujú jeho pozornosť. To znamená, že my rešpektujeme prirodzený časový rytmus dieťaťa. Povedz, Michaela, prečo trváš na tej písomnej práci? Pretože som sa chcela vyjadriť, ukázať, čo si myslím, ako to cítim. Všetci chceme robiť to, čo cítime, ale často musíme robiť veci, ktoré sa nám nepáčia. Nie, prepáčte, ale ja mám iný názor ako Dobre, ja ti rozumiem. Počúvaj, Michaela, nechceš vyštudovať, získať titul, zamestnanie, byť niekým v živote? Ale ja už niekým v živote som. V skutočnosti existuje iba akt lásky. Znamená to oživovať, zvyšovať životaschopnosť. Je to proces, ktorý sa zároveň vyvíja a prehlbuje. Stretávame sa s dvomi protichodnými pedagogickými pohľadmi. Jedným je, musím dieťa prispôsobiť kultúre. A druhým je, musím kultúru prispôsobiť dieťaťu. Jednoducho povedané, protipóly pedagogickej ľavice a pravice. Na nejakom mieste uprostred by mohla byť pravda. Školstvo postavilo svoj vzdelávací systém na základnej téze, ktorá prestupuje celou jeho štruktúrou, že deti sú prázdne ako nepopísaná tabuľa. A v dôsledku toho je možné jeho individualitu rozstrihať a nanovo ušiť na mieru vonkajšej spoločenskej objednávky. Dieťa bolo považované za predmet skúmania, pokusná myš v najväčšom socializačnom laboratóriu v dejinách ľudstva, a ktorého hlavným cieľom bolo formovanie ľudskej bytosti. Ak je láska tak nevyhnutne životne dôležitá pre vývoj a učenie sa, prečo potom tak často vychovávame pomocou hrozieb, trestov a útlaku? Zabudli sme vari na lásku?
A čo vlastne robíme my dospelí? Musíme dosiahnuť to, aby deti robili to, čo chceme my. A tu vstupujú do hry odmeny a tresty. Nie, ja ťa tu vyskúšam, ty musíš zložiť tú skúšku a pokiaľ nie, prídu k tebe domov poznámky, zlé hodnotenie, ktoré nahnevá tvojich rodičov, až ho uvidia a blá, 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 budú z toho nepríjemné dôsledky. Chýba nám schopnosť milovať. Síce normálne sa máme radi, ale len tak podmienene. Ja ťa mám rád, pokiaľ so mnou súhlasíš. Inak nie. Toto je náš normálny spôsob, ako milujeme. Keď sa niekto cíti nemilovaný, alebo si láskou nie je istý, vytvorí si o sebe skreslený obraz. Čím je jeho bolesť intenzívnejšia, tým skreslenejší je jeho obraz o sebe. Ak ma nútia robiť množstvo vecí, o ktoré vôbec nemám záujem, a aj sa ma snažia navonok motivovať odmenou, trestom, poznámkou alebo cukríkmi, moje potreby môžu byť celkom iné. Svojim potrebám sa však venovať nemôžem, pretože musím robiť iné veci. Takto postupne strácam kontakt so svojimi vnútornými zdrojmi, s vlastnou životnou silou. V roku 1913 behaviorálny manifest presadzoval myšlienku behaviorálnej prognózy a kontroly správania. Experimenty s podmienovaním správania sa myší a iných pokusných zvierat položili základ pre vznik vedy zacielenej na sociálnu kontrolu. Tá potom slúžila ako základ pre budovanie moderného školstva, mass-médií, politickej propagandy, vojenského výcviku a praktík mučenia. V zásade išlo o manipuláciu prostredníctvom vyvolávania davovej psychózy. Všetko to, čo môžeme sledovať v dnešnom svete, všetko má svoj základ v strachu. Strach zo zmeny, strach z pokroku, strach byť samým sebou, strach milovať, strach odhaliť svoju pravú podstatu pred verejnosťou. Skúmaj svoju dušu, počúvaj svoje srdce. Prečo bolo potrebné deti v škole rozdeľovať do ročníkov podľa veku? Pretože predstava, ktorá za tým je, hovorí, že deti rovnakého veku majú rovnaké črty, majú rovnaké schopnosti, všetky sú rovnaké. Jasné, pokiaľ dáte malé dieťa do určitého prostredia, v ktorom si začne myslieť, že je rovnaké ako ostatné, a vy sa budete usilovať, aby tomu uveril, dieťa sa naozaj bude cítiť rovnaké. Bude mať tendenciu správať sa rovnako ako ostatné deti, unifikovať sa. Sme rovnocenní ako individuality, rovnako aj biologicky ako živočíšny druh. Ale sociálne a kultúrne sme odlišní. A školstvo toto nevie pochopiť. Môžem si vziať kriedu? Povedala som ti, že nie. Môžem ísť na záchod? Nie, počkaj, až bude prestávka. Ak je dieťa označené ako hyperaktívne, všetci v jeho okolí sa ho snažia spomaliť, zastaviť, utíšiť, snažia sa ho upokojiť. Ale to spôsobí akorát to, že dieťa ešte viac nervózne. Preto potrebujeme pochopiť, že keď sme označení, dostali sme vlastne nálepku, ktorá nám pristrihuje krídla. Čo znamená, že sa už nestaneme osobnosťami a nedokážeme maximálne naplniť svoj potenciál. Ľudská bytosť je celok a vyžaduje globálny pohľad, integrálne, holistické vzdelávanie. Holistický prístup predpokladá, že je možné rozvíjať istý typ celostnej inteligencie, pretože holizmus nie je nič iné ako videnie celku. Je to udržiavanie rovnováhy medzi tým, čo nazývame hlava, srdce a ruky. Pre nás to znamená schopnosť rozvinúť vyváženú ľudskú bytosť. Ale vo vzdelávaní robíme pravý opak. Fragmentujeme priestor a čas. Toto predsa nie je celostné vzdelávanie. Celostné vzdelávanie pracuje s ucelenými témami, nie s rozkuskovanými, ako pri tradičnom vzdelávaní, kde sa všetci venujú buď iba jazyku, alebo len matematike. Tu je matematika zároveň aj dejepisom, jazykom a aj zemepisom v tom istom čase. Ako vysvetľuje Montessori, kde je všetko prepojené so všetkým. Ak je teda všetko poprepájané so všetkým, môžem skúmať jednu vec v súvislosti s ďalšou a takto sa vlastne nepretržite učím.
Všetko to, čo vychádza spontánne z dieťaťa, je kreatívne. Každý človek vyjadruje svoje vnútorné ja prostredníctvom umenia. Umenie sa pritom nevyužíva ako nástroj či pomôcka pri vyučovaní. Umenie je natoľko celistvé, že sa vlastne umeniu učíme prostredníctvom umenia samého. Nazdávam sa, že emócia je základom, ktorý hýbe životom. Emócie nám pomáhajú precítiť akékoľvek rozhodnutie. Nie je nevyhnutné v škole vytvárať špeciálny predmet emocionálne vzdelávanie. Ale potrebujeme mať na zreteli, že každý človek je emocionálnou bytosťou a že tieto emócie sú komplikované. Keď sa zaoberáme vzťahmi v súvislosti so vzdelávaním, vieme, aké emócie to vyvoláva a my tie emócie rozvíjame. Žiadna ľudská bytosť nemôže byť prehliadaná alebo v prostredí ľahostajnosti. Každý potrebuje lásku, pozornosť, prijatie zo strany druhých ľudí. Emocionálne zdravý a vyrovnaný dospelý človek môže existovať iba vtedy, ak sa v jeho detstve o niekto staral s veľkou láskou, pozornosťou, trpezlivosťou a citom. A ono to aj takto cítilo, že ho niekto miloval a bol trpezlivý. Pre deti ako ľudské bytosti je nevyhnutné, aby sa mohli už v útlom veku napojiť na svoje vnútorné ja, s tým, čo cítia, a aby dokázali rozpoznať, čo vlastne cítia. Aby poznali svoje prednosti a aby vedeli, čo môžu ponúknuť ľudstvu. Nechceme, aby si takto odchádzal zo školy. Ani ja nechcem takto odísť, ale úlohu aj tak prečítame. Zlato, už onedlho budeš preč. Budeš si musieť vybrať povolanie, rozhodovať sa. Budeš zodpovedať sám za seba. Dobre, výborne. A kedyže ste ma učili, ako si vyberať? Vzdelávanie bez slobody vedie k životu bez naplnenia. Život je plný možností a my sa potrebujeme naučiť, ako sa rozhodovať. To je dôvod, prečo sú u nás všetky vzdelávacie materiály usporiadané tak, aby sa deti naučili vyberať si. Prostredie, ktoré rešpektuje ich potreby, ktoré im umožňuje pohybovať sa a ponúka množstvo materiálov, aby mohli objavovať, aby sa mohli dotýkať, aby mohli nasledovať vlastné pohnutky bez toho, že by sa ich ktokoľvek pokúšal vyučovať. U nás to máme tak, že učiteľ neusmerňuje vyučovanie, len prechádza od skupiny k skupine, sprevádza, uľahčuje. Načúva im a poskytuje priestor pre ich rozvoj. Učiteľ nič neprikazuje, len odporúča alebo navrhuje. Ono to nie je len o tom, že vy máte autoritu a dieťa ju nemá. Úlohou učiteľa je zasiať v žiakovi presvedčenie, že on sám môže byť autoritou, pánom svojho života. Myslíme si, že známkovanie je čisto subjektívne a nepresné. Poprvé preto, lebo neexistujú dvaja učitelia, ktorí by hodnotili navlas rovnako. V skutočnosti by práve žiak mal zhodnotiť svoj výsledok. Ako sa pritom cítil, do akej miery je spokojný, či si myslí, že by to dokázal aj lepšie. U nás dieťa riadi svoj vzdelávací proces, sleduje svoj vlastný pokrok, vie, kde sa nachádza, v ktorej časti, v ktorej učebnici, v ktorej časti procesu. Dieťa pozná svoju vlastnú vzdelávaciu cestu a samé si vie zhodnotiť svoj pokrok na tejto ceste. Keď vstúpite medzi naše deti, všimnete si uvoľnenú atmosféru, uvoľnenú a veľmi pokojnú. Zbadáte skupinku detí, ktorá niečo vyrába, ďalšie pozerajú do teleskopu, iné tam zase čítajú nejakú knihu a tam zase robia nejaký pokus. Skupinky a skupinky pracujú s jasným cieľom a s vedomím, kam sa chcú dopracovať.
Vidiecké školy alebo malotriedky sú vo všeobecnosti zvyknuté na prácu s deťmi vo vekovo zmiešaných kolektívoch. Ľudia si zvyčajne myslia, že je to nevýhoda, ale opak je pravdou. Vzdelávanie je obohatené o zážitky, o lepšie medziľudské vzťahy a hodnoty. A to rovnako platí pre deti, ako aj pre učiteľa. Tieto školy v odľahlých či okrajových oblastiach používajú integrovanú formu vzdelávania, akú by sme len ťažko hľadali v mestských školách, kde striktne trvajú na tom, aby sa deti rovnakého veku učili v izolovaných kolektívoch. Táto izolovanosť detí podľa veku na školách prispela k vytvoreniu bariér v medzigeneračných vzťahoch spoločnosti. Čiže tu máme detičky 6-ročné, 7-ročné, 18-ročné a tak ďalej. Je to tak? Počas celej histórie ľudstva sme však žili v medzigeneračných vzťahoch, kde malé deti zdieľali priestor so starým rodičom, ten zas otcom. Bola to hotová veková zmes. A tu sa dieťa učilo. A učilo sa dobre. Deti neboli delené do skupín podľa veku, naopak všetky boli spolu. Takže všetci spolu vyliezli na kopec, spoločne pracovali a uskutočňovali rôzne projekty. Deti rôzneho veku, všetky sa spolu učili v jednej škole, dalo by sa povedať. V prostredí vekovo zmiešaných skupín sú lepšie podmienky pre socializáciu a morálny rozvoj. Toto prepojenie medzi nimi je veľmi krásne, pretože väčší sa starajú o menších, keď sa idú hrať von, pomáhajú im s prezliekaním, obuť si topánky či obliec bundu. Učia sa žiť spoločne, učiť sa, pracovať ako tím. Čo sa deje? Čo si myslíte, že je škola? Čo to má znamenať? To sú plagáty, ktoré chceme prilepiť na steny, keďže svoju úlohu nemôžeme predniesť. Tak to teda nie. V žiadnom prípade. Myslíte si, že si môžete robiť, čo chcete? Že tu môžete vylepovať čokoľvek? Škola nutne nepotrebuje mocenskú štruktúru. Hrabo si postačí s aktívnou autoritou, administratívnou, riadiacou, organizačnou, to áno, ale nie mocenskou štruktúrou. Ak sa odvážiš spochybniť túto vrodenú autoritu, môžeš sa stať lepším režisérom celého procesu. Občas sa pýtame detí na ich stanoviská. Ale teraz ruku na srdce, naozaj berieme ich stanoviska do úvahy, alebo ani nie? My používame metódu typu robíme to spoločne. Keď máme problém, povieme dobre, poďme sa na to pozrieť spolu. Máš nejaký nápad? Nie? No tak sa na to pozrime spolu. A nie len zo svojej pozície. Deti sa potrebujú naučiť pracovať v skupine, počúvať jeden druhého, rešpektovať odlišné názory, najmä tie, s ktorými nesúhlasia, neuchyľovať sa k násiliu, naučiť sa umeniu riešiť konflikty, prijímať skupinové rozhodnutia, umeniu dohodnúť sa. Ak napríklad vznikne nejaký problém, zvoláme snem, kde rozoberieme, čo sa vlastne deje. Ale neriešime a nediskutujeme už o tom, komu pravidlo vyhovuje a komu nie, čo je správne a čo je zlé. Diskutuje sa o samotnom skutku, o jeho udržateľnosti a vzájomných vzťahoch. Takéto situácie nastávajú hocikedy počas dňa. Konajú sa stretnutia, konajú sa snemy, či ako by sme to nazvali, na ktorých je prijímané množstvo rôznych kolektívnych rozhodnutí. Zúčastňujú sa na nich deti, ktoré sú na to dostatočne vyspelé a prejavili záujem zúčastniť sa. Na snemoch my, pomáhači alebo facilitátori, nemáme právo hlasovať, ale deti majú právo hovoriť, aj hlasovať. My môžeme len hovoriť. My sa síce môžeme zúčastňovať na snemoch, ale deti sú tie, ktoré rozhodujú. Keď medzi dvomi deťmi prepukne hádka, povieme, no tak, pozrime sa na to, čo sa komu stalo a aký máme na tom podiel. Znamená to, že si uvedomujeme takú súvislosť, že vo vzťahu každý hrá nejakú rolu. My sme v roli sprostredkovateľov. Sme tu na to, aby deti vyriešili spor samé. Prínosy takéhoto vzdelávania sú výrazné, najmä pokiaľ ide o sebaobjavovanie, znovu získanie osobnej samostatnosti a sebauvedomenia. Ja to vidím tak, že dieťa je istejšie v tom, čo chce, že skúma viac, ako študuje, pretože ho učenie baví. Tento typ neškolského vzdelávania, ktorý poskytujeme, považujeme za formu vzdelávania, ktorú môžeme nazvať spolupracujúcim sebavzdelávaním, samoriadeným vzdelávaním alebo slobodným vzdelávaním. Pokiaľ chce polovica národa štátne školské vzdelávanie, dobre, nech, má ho mať. Ale ak chce druhá polovica, ja neviem čo, 30 rozličných vzdelávacích foriem, tak nech ich má. Novou vzdelávacou paradigmou by mala byť možnosť, aby každý jednotlivec mohol rozpoznávať a experimentovať s vecami, ktoré sa mu páčia a s nimi potom pracovať.
Zdá sa mi, že kritika detí je v poriadku. Je to kritika vzdelávacieho systému. Neberme si to, prosím, osobne. Musíme sa rozhodnúť. Necháme ich prečítať ten prejav, alebo nie? Pozri, Alicia, poviem ti len jedno. Ak im to dovolíte, stratíš autoritu. Ako môže učiteľ prenášať šťastie a osobné poznanie, pokiaľ ho systém vidí iba ako nejaké číslo? To, čo škola spôsobuje deťom, spôsobuje aj učiteľom prostredníctvom odmien a trestov, hodnotením, obmedzovaním, byrokraciou. Keď hovoríme o tom, že deti sa majú rozvíjať slobodne, aj učitelia musia žiť v slobode. Skutočne demokratické vzdelávanie ponecháva na dieťati, aby si riadilo svoju vlastnú vzdelávaciu cestu. Na rodičoch, aby si slobodne vybrali typ, formu a hodnotové zameranie vzdelávania pre svoje deti. A na učiteľovi, aký pedagogický prístup zvolí v danej triede alebo v škole. Len takto dokážeme zabezpečiť to, aby vzdelávanie priamo reagovalo na potreby každého jednotlivca, rodiny a komunity. Neexistuje jeden dokonalý recept, forma a metóda pre každého. Existuje ale toľko variantov, koľko môže jestvovať slobodných a autonómnych skúseností. Ako profesora sa ma pýtajú, ktorá škola je najlepšia? Ktorý model je najlepší? A ja im vždy odpovedám, pozrite sa, tam, kde je láska, je aj úcta. A kde je úcta, tam je možnosť tvoriť, pretože tam je dialog. Nie je dôležité objavovať ďalšie pedagogické smery, ďalšie a ďalšie, ale prispôsobiť pedagogiku príslušnému vývinovému kultúrnemu obdobiu danej skupiny detí, skupiny učiteľov, rodičov. Až vtedy budeme mať z pedagogiky skutočne radosť. Bez zapojenia rodičov a rodín vo všeobecnosti nemôžete rozbehnúť žiadny reálny projekt. Rodina nie je zodpovedná za zlé známky a prospech v škole. Ale ako škola tvrdí správne, rodina je zodpovedná za všetko v živote človeka počas jeho rastu. Rodina je rozhodujúca pri formovaní ľudskej bytosti, pretože ty ako učiteľ môžeš urobiť všetko pre zvýšenie citlivosti, úcty a uznania voči ostatným. Ale pokiaľ príde dieťa domov a otec sa naň počas celého dňa sotva pozrie, dištancuje sa od neho a keď ho zbadá, pošle ho preč, kričí naň a sekíruje ho, čo si takéto dieťa odnesie? Potrebovalo, aby ho rodič pozoroval so zvedavosťou. Aby objavoval nielen dieťa, ale aby objavoval svet detskými očami a hmatom. Je len jedna vec, ktorá je skutočne dôležitá. Je to láska, ktorú deťom môžeme dať. Ak chceme lepšiu spoločnosť, jediné, čo naozaj musíme urobiť, je milovať deti, aby sa oni naučili milovať druhých. Poznanie sa objaví samo od seba. Svetské odpovede sa vynoria, až príde ich čas, ale dieťa, ktoré nebolo milované, sa len ťažko naučí milovať. Toto napísali spolužiaci, aby to prečítali na konci roka, ale nedovolili im to. Mne osobne to pripadá dôležité a rád by som to prečítal. V súčasnej dobe je vzdelávanie zakázané. Len veľmi málo z toho, čo sa v našej škole deje, je naozaj dôležité. A veci, na ktorých záleží, sa nezapíšu do žiadneho zošita, do žiadneho fascikla. Ako môžeme čeliť životu? Ako sa vysporiadať s problémami? Nič o tom nevieme. Nikto nás to nenaučil. Učitelia veľa rozprávajú o vzdelávaní, o pokroku, o demokracii, o slobode, o lepšom svete. Ale nič z toho sa nedeje vnútri školy. Učia nás, aby sme boli navzájom oddelení a súťažili medzi sebou o veci, ktoré nemajú hodnotu. Rodičia a učitelia nám nenačúvajú. Nikdy sa nepýtajú na náš názor. Nemajú tušenie, ako sa cítime, čo si myslíme a čo by sme chceli robiť. Existuje obrovské množstvo experimentov, ktoré sa odvážili transformovať organizačnú štruktúru škôl. Vytvorili ich pedagógovia, ktorí si trúfli rozmýšľať o škole z iných uhlov pohľadu.
Niektoré z nich sa postupne stali formálnymi modelmi vzdelávania, iné sa zasa uplatnili v komunitnom a neškolskom vzdelávaní, niektoré boli vybrané v rámci experimentu na súkromných školách. Ďalšie zas prevzali nové prvky a zakomponovali ich do vyučovania na hodinách v štátnych školách. Tieto príklady sú živým dôkazom toho, že tradičné schémy na školách môžu byť prehodnotené a pozmenené. Experimentuje sa vo všetkých triedách a sociálnych skupinách, v ktorých sa našli učitelia, ktorí sa usilujú urobiť zmeny. Aktívne vzdelávanie, všeobecné, liberálne, kooperatívne, slobodné, environmentálne, demokratické, celostné, etnické, domáce alebo neškolské vzdelávanie. Jednoducho živé vzdelávanie. Učte nás, že veci môžu byť odlišné. Toto je príklad, ktorý nám máte dať. Vaše očakávania patria vám, nie nám. A pokiaľ ich nezmeníte, budeme aj naďalej zlyhávať. Tento film predkladá len určitú časť myšlienok, s ktorými sme sa stretli. Navštívili sme len niektoré z množstva existujúcich vzdelávacích experimentov, ale niekoľko z nich sme naozaj spoznali do hĺbky. Neexistuje žiadna jediná metóda, forma, jediný najlepší model. Existuje len skutočná rôznorodosť, keď rešpektujeme a zakúšame túto rozmanitosť vo všetkých jej podobách. Sme presvedčení, že vzdelávanie je zakázané. Nie je vinou rodín, nie je vinou detí, nie je vinou učiteľov. Vzdelávanie si zakazujeme my všetci. Tento film je pozvánkou na stretnutie so vzdelávaním za hranicami školských múrov, ktoré všetci dôverne poznáme. Je pozvánkou k premýšľaniu o nových spôsoboch vzdelávania, pozvánkou k diskusii o vzdelávacích a školských praktikách. Nech už si učiteľom, nech si už žiakom, nech ste už rodičmi, nech ste už kýmkoľvek, podporte nás. Vzdelávanie sa už musí pohnúť dopredu. Musí rásť. Musí sa meniť. Stretávajte sa s ostatnými, spoznávajte a skúmajte ich skúsenosti. Vzájomne si vymieňajte nápady a vnášajte ich do praxe. Toto je náš návrh a začína sa už v tento deň. Je faktom, že súčasný školský systém existuje už vyše 200 rokov a od svojho vzniku sa vyznačuje štruktúrami a postupmi, ktoré už dnes nezodpovedajú potrebám jednotlivcov a spoločností, v mnohých prípadoch dokonca škodia. Argentínsky dokumentárny film La educación prohibida alebo Zakázané vzdelávanie ukazuje, akým výzvam školstvo čelí. Skúma alternatívne prístupy a zviditeľňuje tie skúsenosti, ktoré sa odvážili zmeniť vzdelávací model tradičnej školy. Tento film patrí medzi najvýstižnejšie odborné analýzy stavu súčasného školského systému, uplatňovaného po celom svete. A hoci nevychádza priamo z podmienok slovenského školstva, v princípe popisuje smutnú realitu aj väčšiny slovenských škôl a tiež príčiny, prečo žiaci neradi chodia do škôl a vykazujú chabé vedomosti a výsledky potrebné pre život. Autori filmu dávajú tiež rozpoznávať široké spektrum nových vzdelávacích prístupov, pričom žiadne z nich neuprednostňujú. Ponúkajú pohľady učiteľov, vedcov, odborníkov, spisovateľov, rodičov a samozrejme aj študentov. Z filmu sa v španielsky hovoriacich krajinách stal jedinečný fenomén, celkom nezávislý projekt nevídaného rozsahu a dosahu, ktorý odhaľuje skrytú potrebu a volanie po nových formách vzdelávania. U nás bol tento film dostupný v pôvodnom znení s českými titulkami. Keďže hlavné myšlienky filmu súznejú s filozofiou a hodnotami projektu Eduvolúcia, jeho pracovný tím sa rozhodol zabezpečiť k filmu výrobu slovenského dabingu a sprístupniť tak divákom komfortnejšie sledovanie a rozpoznanie cesty von zo začarovaného kruhu, v ktorom sa vzdelávanie nachádza. Prostriedky na výrobu dabingu poskytla nadácia Eduvolúcia s príspevkou a darov organizácií a jednotlivcov. Jej členovia a priaznivci podporili tento zámer svojimi hlasmi.